rekonštrukcia prebiehala v zmysle projektovej dokumentácie, ktorá bola na to spracovaná. Nemali tu ani zhotoviteľ, ani my sme tu nemali nejaké väčšie problémy pri rekonštrukcii. Možno troška náročnejšie bolo zakladanie tej stavby, kde tie piloty museli byť hlbšie uložené, ako sa predpokladalo. Aj to podložie pod tými pilotmi bolo viac spevnené oproti projektu. Náklady boli zhruba 1,1 milióna eur aj z DPH. A dĺžka toho mosta je 58 metrov, šírka je zhruba tých 9 metrov. Všetky tieto finančné prostriedky financoval Trenčiansky samosprávny kraj zo svojho rozpočtu. Nebolo tam ani euro žiadnej dotácie. Chcem poďakovať pri tejto príležitosti aj poslancom zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja za to, že schválili tieto finančné zdroje. Bolo to v hodnote viac ako 1 milión eur z DPH a celková tá výstavba trvala niekde okolo 8 mesiacov. Za čo chcem ešte aj takto spätne tej cestujúcej verejnosti ospravedlniť, pretože museli byť vybraté náhradné trasy aj pre prímestskú autobusovú dopravu, ale aj pre tých, ktorí vlastne využívali tento most. Trenčianska župa má vo svojej správe 639 mostov. V poslednom, tom najhoršom stave je ešte jeden most v súčasnosti, a to je ten železný most cez derivačný kanál v Ilave. A musím aj pri tejto príležitosti povedať, že minulý týždeň nám pán minister financí zobral obidve dotácie aj na regionálnu hokejovú akadémiu a zobral nám aj dotáciu na most v Ilave vo výške 3,6 milióna eur. Takže to je trošku tá pomoc naozaj v úvodzovkách zo strany štátu. Nie, že nám teda zoberú len aj peniaze z dane z príjmov fyzických osôb. Tento rok to bude minus 2,4 milióna, budúci rok okolo 15 až 20 miliónov eur. To hovorím len o Trenčianskej župe. Ale ešte nám zobral aj tieto dotácie. Čiže budeme musieť hľadať finančné zdroje, finančné prostriedky niekde inde, ale takýmto spôsobom si myslím, že sa tým samosprávam nepomáha. Skôr teda samosprávy prichádzajú o ďalšie finančné zdroje a finančné prostriedky. Toľko z mojej strany. Ešte raz chcem poďakovať aj zhotoviteľovi za to teda, že za tých 8 mesiacov vybudovali úplne nový most. Ospravedlniť sa ešte raz cestujúcej verejnosti za to, že museli obchádzať túto trasu, ale som rád, že sa to podarila táto stavba, že táto stavba naozaj funguje a slúži verejnosti. Most bol v kritickom stave, v 7. stupni, to znamená už v tom najhoršom, v tej našej fáze, a preto som rád, že sme našli prostriedky v rámci zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja a pustili sme sa do totálnej rekonštrukcie uvedeného mosta, ktorý spája viacero obcí v našom kraji a teda v okolí nášho mesta Trenčín, či už teda sa jedná o obec Kostolná Zárečie, Chocholná Veľčice, Adamovské Kochanovce a ďalšie obce, Veľčice, Lieskové, Ivanovce. Som presvedčený, že teda obyvatelia týchto dotknutých obcí sa budú tešiť z toho, že budú môcť bez nejakých vážnejších problémov prechádzať práve týmto mostom. Sami vidíme aj dnes, aká je tu pomerne rušná prevádzka, to znamená, že most sa dnes dostáva už do úplného užívania a trošičku aj sa chcem ospravedlniť touto formou za určité obmedzenia a reštrikcie, ktoré tu boli počas rekonštrukcie mosta, ale tie boli nevyhnutné práve preto, aby motoristi mohli teda po ňom pohodlne prechádzať. Vo finále došlo k tomu, že sme celý most zbúrali, zdemolovali, všetek materiál z neho sme recyklovali a použili na ďalšie stavby s tým, že výstavba tohto nového mosta nám trvala 120 dní, po ktorých sme vedeli dať most do predčasného užívania a tak znižiť zaťaženosť obyvateľstva obchádzkovými trasami. Chcem veľmi poďakovať zástupcom správy cez Trenčianskeho samosprávneho kraja, lebo toto všetko bolo umožené len vďaka kvalitnej spolupráci vzájomnej a preto sa nám toto dielo podarilo, a takisto ďakujem Vúcke, lebo však bez ich financovania by nebolo možné k tejto rekonštrukcii pristúpiť.